RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Martinka opatrovateľkou. O nie! O, ďakujem, že postrážite Artura, kým budem peč. Ste milá, zachránili ste ma. Veď sme predsa susedky. A dnes popoludní nemám nič súrne. O, nechala som vám tu zo pár vecí. To je podľa nej zo pár vecí. Teta, toto je podľa vás zo pár vecí? Prídem si po neho o 2 hodiny. Uvidíte, je veľmi rozumný. Mal by si chvíľku pospať. Prosím, zdravím, pani Lambertová. Čo prehltol virtuóz de Cressy? Ako je to možné? Ahoj, kukuk. Dnes popoludní nemôžem. Áno, viem, že je to súrne. Počkajte, prosím. To je dosť zlé. Pes pani Lambertovej prehltol... Mami, ja sa o Artura postaram, kým toho celulóza vyšetríš. Virtuóza de Cressy. Veď to je jedno. No tak, prosím. Starať sa o bábetko je veľká zodpovednosť. Keby sa niečo stalo, budeš na blízku. No tak, prosím, prosím, prosím. Pani Lambertová, dobre, teda príďte sem. To je ohromné. Zavolám Karle a Julke. Môžeme sa spolu zahrať na mam. Chcela som povedať, že sa môžeme postarať o Artura ako veľké, rozumné a zodpovedné slečny. Dobrý deň, teta, ideme za malým. Poď ku mne, maličký, ty si rozkošný. Poď. Drobček malinký. Oh, to bude pani Lambertová. Pozri sa, ako krásne chodí. No ty si šikovný, poď ku mne. Áno, to je Hauko. O, si ideš za ním? Si krásny chlapček. O, nie! Dobre, deti, postaram sa o virtuóza. Keby sa niečo stalo, len zakričte. Jasné. Chudák fúzik. Prosím, aj ja ho chcem nosiť. Nie, ty si ho už mala. Ahojte, čo sa tu deje? To je Artur, syn našej susedky. Chcete ho strážiť s nami? Ja by som aj chcel. Nie, to teda nechcel. Prečo? Lebo nie, tak už poď. Čo mu môže byť? Ja neviem. Možno chce ponatriasať. Nie, to nezaberá. Pretože ho zle držíš. Daj ho mne. A prečo si myslíš, že to vieš lepšie ako ja? Prosím, nehádajte sa. Fúj, niečo tu smrdí. Dobre, len pokojne. Treba ho prebaliť, to nie je ťažké. Poď, môj maličký. Prišlo mi z toho zlé. No teda, vy ste citlivky. O, blé. Keď budem veľký, nechcem mať bábetko. Neboj sa, to zvládneme.
Julka, ja mu podržím nôžky a ty vezmi utierku a... Čo je to za nápad? Nôžky mu podržím, no poutiera ho Karla. Ona to vie s bábetkami lepšie. Mlá, nie v žiadnom prípade. Prišli ste, aby ste mi pomohli. Ale veď my ti pomáhame, máš našu plnú podporu. Aspoň psychickú. Hotovo. A prečo stále plače? Je možné, že chce cumlík. Cumlík. Papáčik, to je Arturov cumlík, nie tvoj. Už toho mám dosť! Vidíte? Maličký zaspal. Poďte, nech si v pokoji pospí. Ale ja chcem dokončiť svoje mesto. Dokončíš si ho neskôr. Starať sa o bábätko je únavné. Tak to je fakt. Čo keby sme mu zatiaľ pripravili mliečko? Bude ho už mať hotové. Dobre. Si si istá, že si tam dala dosť vody? Ešte dolejem. Pôjdem sa hrať von, lebo všetky moje veže spadli. Počujete to? Čože? Artur sa už zobudil. Práve včas, nemyslíte? Kto si chce dať sladké mliečko? Moje malé bábe... Ale kde je? Artur! Veď nemohol len tak zmiznúť. Artur! Kde je malý? Ja neviem. Artur! Neboj sa, určite je tu v dome. Nájdeme ho. Artur! Možné. Nikde nie je. Papáčik, ty určite Artura nájdeš. Tu máš, oňuchaj to. Hľadaj. Martinka, naozaj veríš, že to dokáže? Áno, papáčik je veľmi inteligentný. Má stopu. Zvláštne, že by ten maličký vyliezol po schodoch? Čože? Je v tej truhlici? Bože, Artur! No tak dobre, nie je to Artur. Ale je to bábetko, nie? Poprosme o pomoc chlapcov. Čože? Vám sa ten maličký stratil? My za to nemôžeme. Zaspal. A keď sme sa vrátili do izby... Mamička o tom vie? Nie, ešte nie. Nechcem ju znepokojiť. Aspoň je hneď teraz. Dobre teda. Pohľadáme toho maličkého spolu. Určite zaspal niekde v kúte. Zdravím.
Martinka, zvládaš to? Áno. Neboj sa, malý Artur zaspal. V tomto hluku je to zázrak. Ten chlapček nikde nie je. Nemohol sa predsa vypariť. Neprezreli sme záhradu. Nemohol výjsť von. Nikto neotváral dvere. Prečo Fúzik tak vystrája? Splašil sa ako keď... O nie! Artur! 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 Čo som našla? Martinka, Artur už môže byť kdekoľvek. No, musím to povedať mamičke. Hurá, Virtuos de Cressy je v poriadku. Čo sa stalo? Mami, vieš, ja... Ó, oh, maličky? Ó! Oh. Je rozkošný. Čo si mi to vlastne chcela povedať? Ach, nič podstatné. Chcela som ti len povedať, že som unavená. Aspoň vidíš, že starať sa o deti nie je jednoduché. A teraz si predstav tri. Dúfam, že som nebola príliš dlho. Zvládli ste to? Bez problémov. Maličký bol veľmi dobrý. Ó, poď sem, ty môj poklad. Vidíš, mamička sa vrátila. Ó, oh, to je zvláštne, je celý mokrý. Boli ste s ním v záhrade? Nie. Ale kdeže? V záhrade? Nie, to by bolo nebezpečné. Čože? Čo? Ó! Oh! V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.